Čaute pri prvom videu a to je pri novom update, čo teraz je. Som pár questov urobil, ten Frank vyzerá super. Ešte so saprčačkou, čo mám. Kokso vyzerá super. A ten ešte ten žltý výborne vyzerá, akože nehovorím, že nič. Ideme, toto je. Neviem, čo to je vôbec, ale vôbec netuším, čo to je, ale viem, že sú tam 3 V3. Berem niekoho iného, zoberiem napríklad, berem Eevee nakoniec. No, dúfam, že to bude dobré, toto nová hra. No, to bude zajímavé. Neviem, vôbec netuším, čo to je. Asi to bude podobné, jak tie gamy, čo bereme. Som zabudol, jak sa to volá. Svieti to. Čo sa stane, keď umrel? Asi nič. Dúfam, že nič. Možno to vyskúšam. Berem easy. Dúfam, že akože vyzerá to super. Nehovorím, že zle. Ale mohli urobiť niečo lepšie. Mohli niečo iné urobiť. Akože bolo to zaujímavé. Nič sa nestane, takže to asi zoberieš a tam zostane. Tu bude to easy hra. Úplne easy peasyčko. Snažím niečo robiť, ale sú to bote, takže neviem, čo mám robiť. Keď sú tu bote, to nič moc. Za chvíľku budem mať ešte posledné 2. Jak mi zrýchli sa to dostreli. Je veľmi zrýchli. A ešte Piper. Zoberieš Piper a toho a máš úplne, že easy výhru. Nebolo toho ťažké na 100%. Akože nehovorím, že nič, ale je to docela dobré, tie nové skiny výborné. Teraz berám na toho Phoenixa. Asi zahráme ráno, keď nebude také krátke video. 2 hry, 3 hry, neviem. Vždycky padám dajme 2 a idem na dajme 3, to je také, že dám to a som bol pri konci doslova. Spadnem na 2 doslova. To je najhoršie. Dajme toho Colta. Dúfam, že vyhráme. Počkej, neberiem toto. Je toto. Vlastne toto. Preto beriem, aby som nešiel úplne že od začiatku. I hneď. Dúfam, že to nebudú OP. Podľa mňa neviem, kto pôjde vôbec. Maximálne Spike. A to mám na 9 Spike akože. Dobre som typol. Maskin. Joj, som mal pre toho. Super, no. To bude ťažké. Dúfam, že vyhráme. No poď. No nejtuj. Cikokso, to bude ťažké. To bude ťažké. No čo tam? Cikokso. Killujte, ne? Snažím sa brať toto gamy, ale no. Nie, on dá blízko, ne? Skočím. Ale. Som mal chuť skočiť, ale no. Som si zle myslel. Povedz, že nás killujú. Dúfam, že toto nie je zase abilitka, toto zase umrem. Si kokso. To ma tak štve. A teraz má haprčač. Som teraz videl, že má haprčač. Ale ich nevyužila. Ty kokso. Tesne. Poď. Vyskúšam. Nie, no toto umrem. Mám málo životov. Si kokso, ešte jeden už. Ajo. Joj. To, že ich killnem. Zase bude. Dobre, ja mám obranu. Joj, poď. Však snažte sa. Killnite aspoň toho Spajka. Neviem koho. Spajka plus. Nie. Keby nela haprčač, to ja už dávno by sme mali 5 kámo. Možno aj to tých 10, keby sme zabili toho druhého, ale on si všetky gamy zobral. Všetky doslova. To je. Yes, som dobre typol. Nie, keby som neumrel. No super, umrel malo životov, ne? No, super. Zase majú 10. To už asi prehráme. To už neviem, čo zachránime. Dúfam, že to je maximálne. Nie, nie to.
Dobre, konečne mi to vyšlo, že som sa zabranil, ale nevyhráme aj tak. No super. Super, že ďakujem vám. No super, že akože som zase spadol dole. Idem ešte jednu hru, ne? Okej, vyzerá dobré. Ale nie, ešte jeden ranket. Zahrám si ešte jeden ranket, ne? To dúfam, že dobre zahrám. Akože vôbec neviem, koho zabudnem, ale dám toho Colta, ne? Dúfam, že som dobre zabanoval, ale podľa mňa aj oni dali Colta, alebo dajú úplne, že niekoho iného. Neviem vôbec koho zoberiem, ale zoberiem Leona, nie? Leon je dobrý. Nie, to Leon zoberiem, čo sa stane. Dlho som nehral na ranketoch Leona. To dúfam, že neprehráme, keď máme pri sebe Ems. To je akože dobrá, hej, nehovorím, že ne. Ems je dobrá. Dúfam, že potáha. Alebo ja poťahám, neviem. No super, zase Spike, no stále Spike ide tam. Každý je na ďaleko, neviem. Dúfam, že vyhráme. Nič. By som mal blídku. Nie, skôr som umrel, ty kokso. Ešte jeden. Máš 60 životov. Fú, škoda. Nie. Škoda, že som nikoho nekillnul. Počkaj, nehitujem ich. Zozadu, neviem, prečo ma to napadlo zozadu, ale dobre. Poď hituj. Počkaj, dúfam ešte ablíka. Yes! Mám ablítku. Aspoň to je dobré. Akože keď som niekoho nekillnul, majú zatiaľ 1-0. Vyhrávajú. Mám ablítku, ich našiel, neviem, že som tam. Si jasné, že nevedie, že to je zma. Yes. Kámo. Dobre sme to zahrali. Ems, neumrí. Ems, nie. Ems. Umreš tam, oni vyhrávajú 4. Slova. Ty kokso. Jasne. Jak môžu mať zaujímavé? Počkej, teraz zase urobím toto isto, ale nedám klona. Počkaj si na neho. No dám klona nakoniec. Yes. Utekám do toho Spajka. Killnem ho. Yes. Killnem. 4 body vyhrávame, ale možno... Tesne. Keby som nemohol byť, to asi umrem. Yes, idem. Yes, killnul som. Poď, yes, Super, ale 17 môžeme kempiť, ne? Si kokso. Môžeme kempiť, ale ja by som asi išiel s líčkou tam, neviem. A vyhrali sme. Dobre. Škoda, že som nevyužil to, ale nič moc. Staty dobre som mal, dosť dobre. Asi ešte, no tu vidíte, že som skoro pri trojke, iba jednu hru 2. Si kokso, a vy kde ste? Môžete do komentároch napísať, ja som na 17. No, ale asi možno zahrám ešte jednu hru, vôbec neviem. To zoberiem to tak game, lebo neviem čo tam je. Akože ja mám veľa gameov, ale to by som si asi niečo kúpil. To vyzerá akože dobre. Budem hrať boa? A maxir. Asi nič. Zoberiem to tých 10. No a asi už je to všetko. Tak čaute a pri novom videu. Cus.